Preto som sa rozhodol využiť svoju kompetenciu z ústavy a navrhnúť voľbu kandidáta na generálneho prokurátora, aby už konečne Slovensko prestalo byť traumatizované politickými hrami a nástrojmi, aby to, čo sprevádzalo škandalóznu voľbu kandidáta pána Čenteša, ktorého pán prezident Slovenskej republiky legitímne na základe uznesenia a nálezu Ústavného súdu odmietol vymenovať do pozície generálneho prokurátora, aby sme už konečne mali na čele generálnej prokuratúry človeka, ktorý bude mať silný mandát, ktorý vzíde z kompetencie, ústavnej kompetencie Národnej rady Slovenskej republiky. Vy veľmi dobre viete, že aj minulý rok som vypísal termín volieb. Som presvedčený, že je mojou povinnosťou ako predsedu Národnej rady, ktorý zodpovedá za chod a výkon inštitúcií štátu, aby sme konečne naozaj tento problém vyriešili. Ja jednoducho vychádzam z toho, čo aj Smer, sociálna demokracia hovorí už rok, a to je, že nič nebráni tomu, nič nebráni. A dúfam, že sa zhodneme na tom, a sú to postoje renomovaných ústavných právnikov, že nič nebráni tomu, aby Národná rada vypísala takúto voľbu a aby takúto voľbu uskutočnila. A trvám na tom a preto využívam svoju kompetenciu a vyhlasujem voľbu nového kandidáta na generálneho prokurátora. A nevidím dôvod, aby sme akýmkoľvek spôsobom revidovali naše rozhodnutia. Čiže v tejto veci nebudete konať nič? Ďalej? Budete A môžem sa spýtať, že čo by som asi tak mal konať? Ešte raz, je to uznesenie Národnej rady. Ja budem listovať aj celú noc Ústavou Slovenskej republiky. Ak tam nájdem ustanovenie, ako rušiť alebo nerušiť uznesenia Národnej rady, alebo ako postupovať, veľmi rád vám odpoviem. Dámy a páni, ďakujem naozaj, je tu 17. hodina. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa ospravedlňujem, ale budeme hlasovať. Pekné popoludne. Prosím? Že ale mohli by ste, keby ste chceli. Ja si myslím, že nie. Ešte raz, keď mi nájdete v ústave spôsob, ako môžem zrušiť rozhodnutie Národnej rady. Dobre, čiže ďalšiu voľbu nevyhlásite, lebo na to nie je ústavný spôsob? Ďakujeme veľmi pekne.